toto? Lež tam, ja budem poskáčiť. Skály Barabáš, Vysoké Tatry, jeseň 2013. Sedlo, sedielko. To tady malo kto pozná, keď tu na nich chodí. Presne tak. A je to škoda. Bílá skala je unikátna. Oplatí sa to prejsť, ale nesmí byť taká viditeľnosť a dohlednosť, tak je momentálne chill. Biela skala je unikátna. Unikátna skala je biela. Ešte som to trochu vylepšil na cestí. Skúsim to tam nejaký... Oný, cez to okienko? Keď som ho teraz tak pekne otvoril, že tá moha ustúpila. To vydajte si žalúzie, Milan. Žalúzie hore. Pozor, máš Vaťo. Paráda, chalani, poďte sem. Parádne, tady to je obroslé brezama. Super. Pekné lezecké terénky. Cvičné. To máš kopy? Nejsou. Pojď, Ryšáku. Ja som to videl svojej strany. Ale o toto, co neviděl. Videl. Ja som bol tam. Čára. Tá je parádne naklonená. Kúk cez okienko. Pekné. Moc pekné, moc fajné. To je zaondíte všetko lesem, to ani z dálky nevidíš, že to tady je. Čára, skalolezec. Na tento právnič si strávime piknik. Je to mokré? No určite. To je nasáté jak huba. Prejdeš. Kamaráde, ja na takéto nehral ani Beckham. To je trávička. Tu sa tam krásne vyleza. Pojde sa na to. Paráda. Ale ten vrcholek už je dobre mokrý. No to není kremeň, to je vápenec. Nech si ešte místo na tento zub. To nie je úplne takto šik po celý. Máme